Ahoj Zuzi, viem o tebe, že si expert na predĺžovanie vlasov. Prezrad nám teda, ako a kde predĺžovanie vlasov vzniklo. Takže bolo to okolo roku 1950 v Amerike a s prekvapením bol to Černoch, ktorý na to prišiel, alebo ktorý s tým prvý prišiel, volal sa Duke Jenkins. On bol jazzový muzikant, ale okrem toho mal aj kadernícky salón. Vieme, že po zrušení otroctva v Amerike sa Afričania cítili stále menej ceny a takže sa chceli čo najviac podobať belochom. A takže tieto naše kaukaské vlasy, ako sa nazývajú odborne, boli pre nich veľmi žiadané a nikdy to nevedeli tak nejako dosiahnuť. Takže on vlastne spravil to, že pre svoju ženu zozbieral tieto vlasy, našiel ich na taký vlastne pás a potom vlastne na tie ich braids, na tie malé vrkôčiky, je ponašíval po pásoch tieto kaukaské vlasy a takto vlastne vzniklo prvé predĺžovanie. Dneska už sú tie metódy trošku vyspelejšie, ktorá je podľa teba tá najefektívnejšia? Efektívne sú všetky, ale musíme sa pozerať na to, že tie naše vlasy sú dosť jemné a aby sa nezničili, tak treba pozerať hlavne na to, ktorá metóda je najbezpečnejšia. A podľa mňa a zo skúsenosti viem, že metóda, ktorá najmenej ničí vlasy, je metóda Eurolokmi alebo super Eurolokmi, ktoré ja používam. V čom spočíva nadpájanie touto metódou? Vlastne vlasy sa nadpájajú pod prameňoch. Sú ešte iné predĺžovania vlasov, kde sa vlastne napája po páskach alebo pásoch, čiže rozdiel medzi touto metodou mojou a týmito ostatnými je to, že sa to nadpája po prameňoch. Každý jeden pramienok sa vlastne uchopí do hlavy týmto špeciálnym spojom, ktorý sa nazýva Super Eurolok. Je to veľmi podobné Euroloku, ale je odlišný, pretože je kratší, je širší a farba na ňom je vypálená, čiže farba počas toho celého predĺženia vydrží na tom. Prezradila si, ktorá metóda je podľa teba tá najlepšia? Čo môže naopak vlasy pri predĺžovaní zničiť? Metóda alebo spôsob nadpájania? Zo skúsenosti, alebo ako mne zákazníci, tak viem, že keratín je veľmi, veľmi, veľmi zlý. Samotné predĺžovanie vlasov nie je škodlivé. Škodlivé je to, akým spôsobom sa odpoja tieto vlasové pramene. Pri keratíne vlastne sa používa lepidlo na báze živice, ktoré sa pri skladaní buď alkoholom drví, alebo roztápa a potom sa následne drví vlastne kliešťami. Pri tomto drvení dochádza k poškodeniu vlasu a to buď úplnému odlomeniu, odrezaniu alebo narušeniu štruktúry a ten vlas je oslabený, čiže on počase buď pri fúkaní alebo pri ďalšom farbení odpadne. Čiže ten keratín je dosť škodlivý. Vedela by si dať poprípade ženám, ktoré majú záujem o predĺženie vlasov, rady, na čo si majú dávať pozor, ako si majú vybrať správny salón, metódu alebo kaderníka? Určite. Vybrať si salón, treba si nájsť niekoho, na ktorom máte dobré referencie. To odporúčam. Potom, keď si budete vybrať vlasy, treba dbať na to, že tá kvalita vlasov musí byť čo najviac podobná vašim vlasom. Aby to predĺženie, keď tie vlasy sú predĺžené, jednoducho splynulo spolu s vašimi. Čiže indické, čínske vlasy sú typovo iné ako naše. Hlavne kvôli tomu, že vlastne podnebie, v akom tí ľudia žijú v Indii a napríklad alebo v Brazílii je oveľa teplejšie ako naše a tie vlasy sú presušenejšie. Preto odporúčam ruské vlasy, ktoré prichádzajú z chladného podnebia, sú oveľa živšie, zdravšie, nie sú také presušené ako indické alebo brazílske vlasy. Čiže dbať na referencie, mať dobré referencie na kaderníka a vybrať si hlavne dobrý pôvod vlasu, aby ten vlas pasoval k vašim vlasom, aby sa nejako spolu žili. Aké náklady sú spojené s predĺžovaním vlasov? Koľko peniažkov by si dáma mala odložiť, našetriť, zohnať? Takto, keď niekto chce kvalitné vlasy, všetci si hovoria, že ja si musím zaplatiť strašne veľa peňazí. To už momentálne pri trhovej situácii, aké je tu teraz, nie je pravidlom. Dajú sa zohnať veľmi dobré vlasy, kvalitné vlasy, ktoré ja dovážam z Ruska. Tieto vlasy sú v cenovej relácii okolo 150 až 200 eur. Toto je náklad na vlasy. A potom vlastne si ešte musia zaplatiť prácu. Čiže hovorím o vlastne našom salóne, ako to je. Tam to vyjde dokopy s prácou okolo tých 300-350 eur. A to je vlastne zahrnuté už nafarbenie vlasov, založenie vlasov, finálny strih a úprava. Každému zákazníkovi u nás v salóne pripravím vlasy na mieru, čiže keď k zákazníku nám príde, ten odtieň sa doladí presne podľa jeho vlasov. Nikdy nemusíme farbiť zákazníkové vlasy, aby sme dotiahli alebo dosiahli nejaký ten finálny efekt. Keď si dáma chce tie vlasy nechať od tých pár mesiacov, keď je odrastú zase nadpojiť, musí si kúpiť nové alebo môže použiť už tie, čo mala nadpojené?
Opäť, toto je výhoda tej metódy, ktorú robíme my. Tie vlasy si môže opäť nadpojiť, čiže nepotrebuje si zakúpiť nové vlasy. Takže by som povedala, že táto metóda je aj veľmi dobrá z ekonomického hľadiska. Pri metóde keratínovej napríklad tie vlasy sú uchytené na tej hlave iba tým živicovým lepidlom. Takže oni sa počas toho predĺženia tých 3 mesiacov vyčesávajú. Takže tie pramienky nám chudnú, sú tenšie a pri tej prepojke buď sa musia doložiť úplne nové pramene, alebo sa musí na komplet vymeniť celá hlava. Takže tá prerábka je po tých 3 mesiacoch, to je ideálne, aby sa tie vlasy nezamotali, pretože nám odrastávajú. A vravím, keď majú metódu, ktorú používame my, tie super euroloky, tak tá investícia je len do práce, to vychádza okolo tých 70-80 eur, je čistá práca, založenie a použije tie isté vlasy, ktoré na začiatku. Čo bežná starostlivosť o predĺžené vlasy? Môžeme používať šampóny, kondicionére, žehličky na vlasy, kulmy. Keď si zákaznička vyberie pravé ľudské vlasy, ktoré nie sú nejako chemicky upravené, životnosť je až 5 rokov. Takže tam nie je nejaká špeciálna starostlivosť. Môže sa o tie vlasy starať takisto ako o svoje, čiže žehliť, kučeraviť, fúkať, kulmovať. Niekedy boli také fámy, že potrebujete špeciálne šampóny. Z logického hľadiska je to ľudský vlas, takže žiadny špeciálny šampón na to nepotrebujete. Potrebujete len viacej kondicionéru, pretože máte viacej vlasov na hlave a tieto vlasy predĺžené si treba uvedomiť, oni nemasnejú. Takže, lebo sa nedotýkajú naše pokožky, takže kvôli tomu sa treba používať viacej kondicionérov a potom klasicky na tie končeky olejčeky, ako sme zvyknuté, keď sú tie vlasy presušené.